Mesto aj Župa uzatvárajú pre koronavírus základné materské i stredné školy. Divadlo, knižnica aj iné inštitúcie rušia podujatia. Trnavská promenáda je už dlhší čas bez detského ihriska. Volejbalový víťaz bol len jeden, rodina zo Zvončína. Na Slovensku máme už niekoľko potvrdených prípadov koronavírusu. Práve preto zorganizovali odborníci v našom meste stretnutie, aby zabránili jeho šíreniu. Viac informácií vám prinesie Šimon Nemček hneď v prvej reportáži. Vstúpte do obrazu. Na Slovensku sú prvé potvrdené prípady koronavírusu. V súvislosti s preventívnymi opatreniami sa vo všetkých mestách rušia podujatia s väčším množstvom občanov a študenti niektorých škôl majú mimoriadne voľno. Počet nakazených pribúda na celom svete. Koronavírus hlási už vyše 90 krajín. Prvé prípady koronavírusu sú už na Slovensku. Nie je dôvod na paniku, pretože veľká väčšina ľudí sa uzdraví. Približne 80% osôb nemá ochorenie s komplikovaným priebehom. Na ochorenie koronavírusom zomiera 2 až 3% osôb, čo je ale menej ako na chrípku. Základné preventívne opatrenia proti koronavírusu sú podobné ako pri chrípke. Dôležité je vyhýbať sa úzkému kontaktu s ľuďmi s akutným ochorením dýchacích ciest, často si umývať ruky mydlom a vodou najmenej po dobu 20 sekúnd, alebo používať dezinfekčný prípravok s alkoholovým účinkom, nedotýkať sa očí, nosa, úst neumytými rukami. Ministerstvo zahraničných vecí neodporúča cestovať do Talianska. Koronavírus v Trnave zatiaľ nebol potvrdený. Tým, ktorí sa vrátia zo zahraničia, ministerstvo zdravotníctva odporúča, aby 14 dní kontrolovali svoj zdravotný stav. Fakultná nemocnica Trnava disponuje dostatočným počtom aj ochranných pomôcok, čo sa týka oblekov, respirátorov a dezinfekčných prostriedkov. Máme izolovanú kompletnú infekčnú kliniku, kde disponujeme zatiaľ momentálne 11 izolačnými izbami, ktoré však vieme zvýšiť na celkovú kapacitu 40 lôžok. V Trnavskom samosprávnom kraji uzatvorili všetky stredné školy v zriaďovateľskej pôsobnosti kraja, divadlo Jána Palárika ruší predstavenia a podujatia nebudú ani v knižnici Juraja Fandliho v Trnave. Z pohľadu kraja my počítame s tým, že by mohlo dojsť určité karantény nejakého obce alebo mesta, prípadne nejakého regiónu. V prípade, že máte podozrenie na koronavírus, nič nepodceňujte a kontaktujte call centrum pre Trnavu na čísle 0905 903 053. Šimon Nemček, Mestská televízia Trnava. Už tento mesiac môžete opäť využiť obľúbené zdieľané mestské elektrobicykle. Pre väčší komfort obyvateľov radnica zakúpila 38 nových kusov. Spolu bude pre používateľov k dispozícii 118 elektrobicyklov. Ak ešte nie ste zaregistrovaní, môžete to urobiť osobne v klientskom centre na Mestskom úrade na Trhovej 3, online na webe bikesharing.trnava.sk alebo využite bezplatnú mobilnú aplikáciu Freebike. Zaregistrovaným používateľom v predošlej sezóne stačí zaplatiť sezónny poplatok 20 eur. Tento poplatok zároveň slúži ako kredit pri výpožičkách. Cenník výpožičiek ostáva rovnaký ako minulý rok. Prvých 15 minút jazdy je zdarma. Bezplatná je aj rezervácia elektrobicykla počas prvých 10 minút, napríklad pri odbehnutí do obchodu. Dlhšie pauzovanie je spoplatnené. Poplatok za vrátenie elektrobicykla mimo stanice sa mierne zvýšil na 50 centov. Mesto Trnava sa inšpirovalo nedalekou Nitrou a spolu s partnermi organizuje charitatívnu zbierku s názvom Bicykel do každej rodiny. Zbierku venovali tým, ktorí si bicykel, kolobežku či trojkolku z finančných dôvodov nemôžu dovoliť. Tieto dopravné prostriedky môžete darovať na prízemí obchodného centra na ulici Ferka Urbánka v pracovných dňoch od 15. do 20. hodiny a počas víkendov medzi 10. a 18. hodinou. Zbierka sa začne 16. marca a bude trvať do 9. apríla. Filozofická fakulta Trnavskej univerzity sa stala miestom pre inovatívny projekt s názvom ArtS. Ide o spoluprácu študentov dejín a teórie umenia z Trnavskej univerzity a mladých umelkýň a umelcov z prostredia Akadémie umení v Banskej Bystrici. Na výstave nájdete vybrané diela mladých autorov z katedry maľby, sochárstva, grafiky či intermédií a digitálnych médií umiestnené do priestorov fakulty tak, aby voľne reagovali na odkaz jednotlivých katedier humanitných vied. Výstava potrvá do 27. marca.
Známa režisérka Mariana Čengel-Solčanská zavítala medzi Trnavčanov. Jej filmy ako Únos či Svinia rezonovali medzi Slovákmi, pretože odkazovali na politickú a spoločenskú situáciu. Návštevníkom porozprávala o svojej knihe Generál Štefánik a o príbehoch Jánošíka. Trnavská radnica začala s preventívnymi opatreniami, aby zamedzila šíreniu koronavírusu. Uzatvorila základné a materské školy, ale aj umelecké školy v pôsobnosti mesta. Ruší tiež všetky mestské podujatia a ohľad berie aj na seniorov v zariadení opatrovateľských služieb. K rozhodnutiu Trnavského samosprávneho kraja sa pridáva aj mesto Trnava. V pondelok zasadol krízový štáb, ktorý nariadil zatvorenie škôl. Krízový štáb reagoval na tému seniorov. Môžeme k dnešnému dňu povedať, že od zajtra, od 10. marca máme zatvorené denné centra seniorov a obmedzíme poskytovanie stravy, kde sa môžu hromadne zdržiavať títo seniory. Od toho istého dňa uzatvoria základné a materské školy v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Zatvorili aj umelecké školy a centrum voľného času. Mestské jaslé, základné školy a materské školy v pôsobnosti alebo v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trnava budú zatvorené do piatku a počas týchto nasledujúcich dní do piatku bude niekoľkokrát operatívne zasadať krízový štáb, ktorý bude vyhodnocovať, ak sa potvrdí nejaký prípad koronavírusu v Trnave alebo v blízkom okolí, ako budeme postupovať ďalej. Pedagógovia si môžu vziať dovolenku, pokiaľ bude škola zatvorená. Alebo sa zúčastnia toho pracovného procesu, prídu do práce a budú robiť klasickú prípravu na ďalšie vzdelávanie. Prípadne sme im odporúčili, aby sa zapojili do čistenia priestorov, do upratovania priestorov školských zariadení. Špeciálny režim platí aj na mestskom úrade. Klientské centrum, pokladňa, ohlasovňa pobytov a matrika fungujú ďalej za sprísnených hygienických opatrení. Klienti dočasne nebudú mať prístup na pracoviská jednotlivých odborov úradu na prvom a druhom poschodí na Trhovej 3. Naplánované svadby na radnici budú za sprísneného hygienického režimu. Uvítania do života od 10. marca až do odvolania zrušili. Rovnako zrušili stretnutia výborov mestských častí a zasadnutia komisií i mestského zastupiteľstva budú bez účasti verejnosti. Zastupiteľstvo chcú ako doteraz vysielať online. Všetky podujatia, ktoré sú v kompetencii organizácií mesta, sú zrušené do odvolania, čiže od zajtra do odvolania sú zrušené. Upozorňujeme právnické osoby, respektíve majiteľov nejakých klubov voľnočasových aktivít, aby zamedzili organizovanie takýchto podujatí. Ak je to nevyhnutné a musia sa teda udiať, to už je v ich rozhodnutí. Odporúčame prítomnosť bez divákov. Mestskú polikliniku počas dňa viackrát dezinfikujú. Prosíme občanov, aby navštevovali lekárov len v nevyhnutných prípadoch. Na žiadosť mesta robí dopravca dezinfekciu všetkých autobusov mestskej autobusovej dopravy. Občanom odporúčajú zvážiť cestovanie v prostriedkoch hromadnej dopravy a tiež vyhýbať sa podujatiam s väčšou koncentráciou ľudí. František Unger, Mestská televízia Trnava. Z našej ponuky vyberáme tieto relácie. Zaujímavosti zo sveta vedy a techniky, k tomu informácie o aplikáciách a o počítačových hrách. To sú živé technológie na obrazovkách Mestskej televízie Trnava. Relácia pre motoristov a všetkých fanúšikov automobilov. Mototip. Predstavujeme vám novinky na automobilovom trhu, testujeme nové modely, radíme s údržbou a servisom. Každý mesiac nový diel. Sledujte Mototip vo vysielaní Mestskej televízie Trnava. V našej redakcii sa nám kopia divácke otázky o tom, čo bude s promenádou a obľúbeným detským ihriskom Gulliver. My sme to pre vás zisťovali a tu je odpoveď. Gulliver, mocný a statočný strážca liliputánskej krajiny s názvom Promenáda zdobí Bernolákov sad od roku 2005. Drevená konštrukcia tela obra s rukami hojdačkami a nohami šmikľavkami strážila obľúbené detské ihrisko. Časom, ale aj činnosťou vandalov z tohto miesta ostali len pozostatky, nad ktorými sa pozastavujú okoloidúci a vymýšľajú zaujímavé nápady, ako prostredie promenády vylepšiť. Napríklad väčšie toto detské ihrisko. Ako tu bolo treba predtým, že nejaké šmiklávky alebo nejaký detský kolotoč. Ja by som uvítala, keby sa obnovilo toto ihrisko pre detičky. Čo tu je? Sú len síce pozostatky, ale radi sme sem chodili voľakedy. Myslím, že máme na Slovensku dosť stolárov, majstrov, ktorí by mohli niečo z dreva zase vyhotoviť.
tie prvky, čo tam chýbajú, tie nohy. Mesto tento rok plánuje v promenáde zrealizovať iba menšie úpravy. Na budúci rok plánujeme vyhlásiť architektonickú súťaž návrhov na riešenie sadu Antona Bernoláka, teda promenády. Keďže architektonická súťaž je rozsiahly a dlhodobý projekt, budeme až do zrealizovania víťazného návrhu v takom obmedzenom režime, čiže bez väčších investícií, ale samozrejme zabezpečíme opravy alebo doplnenie toho, čo bude potrebné. Medzi plánovanými prácami je oprava lavičiek a úprava zelene. Plánujeme aj doplniť kolotoč na detské ihrisko Gulliver, takisto budeme doplňať aj štrkovú dopadovú plochu pod hojdačkami. Promenáda je obľúbeným miestom aj pre majiteľov psov, ktorí by uvítali smetné nádoby na exkrementy. Mohli byť, lebo do obyčajných to musím hádzať, lebo sú tu neni. Čo vám prekáža na promenáde? Tie mladé partičky, ktoré tu pijú a fajčia a necítim sa zrovna najpríjemnejšie, keď potom chcem ísť malou sa sem kočikovať. Tento problém nastáva po zotmení, kedy podľa slov zastupujúceho veliteľa mestskej polície Ivana Ranušu hliadky zvýšili svoj výskyt v promenáde. Špeciálne nariadenie mesta vysiela hliadky do problémových častí každý deň niekoľkokrát. Policajti však musia byť oblečení v služobných uniformách a jazdiť na služobných autách a tak sa stáva, že skupiny rušiace nočný pokoj vidia prichádzajúce hliadky v dostatočnom čase na to, aby umiernili svoje správanie. Polícia spolu s vedením mesta ale myšľa aj nad kamerovým systémom. Cez deň však Bernolákov sad teší Trnavčanov farbami a pokojom. Tento rok aktuálne veľmi, lebo tu nikto nie je, takže malý môže spať. Ale je tu čisto a zatiaľ sa dá aj hrať s deťmi, kde a zatiaľ je tu príjemne. Či promenáda dostane kompletne novú tvár a ako bude vyzerať, nám povedia až nasledujúce roky. Nie je však vylúčené, že Gulliver zostane pýchou tohto parku aj naďalej. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava. Na záver sme si pre vás pripravili krátku anketu v trnavských uliciach. Stále nám môžete posielať tipy na Trnavčanov, ktorí majú zaujímavé a netradičné hobby. Napíšte nám na redakcia@mtt.sk a my o tom radi spravíme reportáž. Teraz nasleduje regionálny magazín a po ňom športové správy. Bude budúci premiér z Trnavy? V uliciach sme zisťovali, čo na to hovoria občania. Je to schopný chlapec, múdry, rozumný a mal by mať dobrých spolupracovníkov, ktorí ho budú podporovať. Zhodnotil by som to veľmi jednoducho. Voľby dopadli 2/3 z 3. Nie sú tam červení, nie sú tam hnedí a držím mu palce. Ja som spokojná s týmto výberom a dúfam, že splní všetko, čo slúbil. Ja sa teším. Verím Igorovi Matovičovi. Nie, že by som bola spokojná nejak s tými výsledkami, ako to dopadlo, ale ja som toho názoru, že každý môže dostať šancu a nech ukáže teda, čo dokáže a čo nám narozprával, tak dúfam, že to splní. Osobne si myslím, že trošku to dopadlo tak, že pán Matovič dostal až príliš veľký mandát a trošičku sa obávam o to, ako naloží s toľkou zodpovednosťou, ktorú má, ale verím, že to zvládne. Tak sme s tým v pohode momentálne, tak dúfame, že sa zhostí svojej úlohy tak, ako to hovorí a že nesklame tých svojich voličov. Nevnímam ho úplne ako Trnavčana v takýto roli, ako je, takže skôr vnímam jeho význam pre celé Slovensko, čiže nie je nejako ako lokal patriot, ale dúfam, alebo vnímam ho tak ako človeka pre Slovensko, nie len ako Trnavčana. František Unger, Mestská televízia Trnava.